V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán príde, meškať nebude, osvieti, čo je zahalené tmou a dá sa poznať všetkým národom. Bratia a sestry, schádzame sa k svätej omši, ktorú obetujem za zomrelú, za Božie požehnanie a zdravie pre Elišku, Lieskovskú a pre celú rodinu. Ospravedlňujem sa za neskorší začiatok, len aj tá pani kostolnička ide na operáciu s chrbticou, takže je teraz mimo, aj teda je to takto, ako to je, mimoriadny stav a všetko možné. Takže prosím o pochopenie a skúsme sa sústrediť čo najlepšie na túto svätú omšu. A premeňme ju na také milé a radostné stretnutie s Ježišom Kristom. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci Bože, prosíme ťa, nech nám blízka slávnosť narodenia Tvojho Syna poskytne pomoc v tomto živote a pripraví nás na odmenu vo večnosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Ja som Pán a nik iný. Ja tvorím svetlo a pôsobím tmu. Dávam šťastie a dopúšťam nešťastie. Ja, Pán, robím toto všetko. Roste nebesia z výsosti, z oblakov nech prší spravodlivosť. Nech sa otvorí zem a zrodí spásu a spolu s ňou nech vzíde spravodlivosť. Ja, Pán, som ju stvoril. Lebo toto hovorí Pán, ktorý stvoril nebo, on je Boh, ktorý stvoril zem a stvárnil ju, on ju upevnil. Nestvoril ju, aby bola prázdna, na obývanie ju pripravil. Ja som Pán a nik iný. Nie som Pán ja, veď nie to Boha okrem mňa. Okrem mňa nie Boha pravého a spásneho. Obráťte sa ku mne a dosiahnete spásu všetky končiny zeme, lebo ja som Boh a nik iný. Na seba samého prisahám, z mojich úst vychádza pravda, neodvolateľné slovo. Predo mnou sa skloní každé koleno, mne bude prisahať každý jazyk. Len v Pánovi povedia, je spása a sila. K nemu prídu a zahambia sa všetci, čo sa mu protivia. V Pánovi dosiahnu spásu a slávu všetci potomci Izraela. Počuli sme Božie slovo. Roste nebesia z výsosti, z oblakov nech prší spravodlivosť. Roste nebesia z výsosti, z oblakov nech prší spravodlivosť. Budem počúvať, čo povie Pán Boh. On ohlási pokoj svojmu ľudu a svojim svätým. Naozaj blízko je spása tým, čo sa ho boja, a jeho sláva bude prebývať v našej krajine. Roste nebesia z výsosti, z oblakov nech prší spravodlivosť.
milosrdenstvo a vernosť sa stretnú navzájom, spravodlivosť a pokoj sa poboskajú. Vernosť vyrastie zo zeme, spravodlivosť zhliadne z neba. Roste nebesia z výsosti, z oblakov nech prší spravodlivosť. Veď Pán dá požehnanie a svoje plody vydá naša zem. Pred ním bude kráčať spravodlivosť a po stopách jeho krokov spása. Roste nebesia z výsosti, z oblakov nech prší spravodlivosť. Aleluja, aleluja, aleluja. Zodvihni mocne svoj hlas, ty, čo hlásaš radosnú zvesť. Hľa, Pán Boh prichádza so všetkou mocou. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ján si zavolal dvoch svojich učeníkov a poslal ich k Pánovi s otázkou: Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Keď muži k nemu prišli, povedali: Poslal nás k tebe Ján Krstiteľ a pýta sa: Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Práve v tú hodinu uzdravil mnohých z neduhov, chorôb a zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. A tak im odpovedal: Choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sú čistí, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa hlása evanjelium. A blahoslavený je, kto sa na mne nepohorší. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Je jasné, že Ján mal o Mesiášovi tiež svoju predstavu. Celšie obecne ako židovská predstava o Mesiášovi doteraz, lebo však časť židov stále čaká, ešte tí, ktorí nevnímajú v Pánu Ježišovi vykupiteľa a Mesiáša, tak čakajú ešte stále, že príde. Ale v tom čase, čase Pána Ježiša, tá predstava bola nejaký rytier, bojovník, vládca, král, ktorý vlastne zhromaždí vojsku a urobí svetovládu židovskú nad celým svetom. To bola predstava. Židia takto nejako si to predstavovali. A tak Ján bol určite poznačený touto formou. A tak keď videl, že Pán Ježiš vlastne nebojuje, ústúpi, že vlastne tú predstavu absolútne nenaplňal, tak mohol sa dostať aj on do pochybnosti a preto posiela zo svojich učeníkov: Ty si ten, čo má prísť, alebo máme čakať iného. No a vtedy, ak tam boli títo chlapi, tak vlastne sa naplnili presne slova, ktoré prorokoval prorok Izaiáš 800 rokov pred Pánom Ježišom. Že presne to sa dialo. Čiže choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli, slepí vidia, chromí chodia, malomocní sú čistí, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú, chudobným sa hlása evanjelium. Čiže naplnilo sa aj toto proroctvo, ale aj iné proroctvá, takže Ján mohol byť spokojný, áno, je to sľúbený Mesiáš, aj keď sa nechová podľa tej predstavy, ktorá bola všeobecne zaužívaná. Bratia a sestry, aj my máme svoje predstavy. Je to v podstate normálne, ale neraz sme potom sklamaní, keď realita, tá skutočnosť je iná než naša predstava, než sme si my predstavovali, než sme my mysleli. Takže
Skúsme byť taký pokorný, že áno, ja som si to síce možno troška inak predstavoval, ale prijímam, Pane, z Tvojej ruky to, čo mi dávaš, lebo Pán, Božia prozreteľnosť je práve v tom, že každému jednému z nás Pán dá to, čo potrebuje v tej chvíli pre dobro svojej duše, preto aby sa priblížil k nebu, aby mohol byť spasený. Takže buďme možno taký skromnejší, že áno, mám svoju predstavu, ale keď Pán zmení, dobre beriem, prijímam a Pane, buď oslávené Tvoje meno. Pochválený buď Ježiš Kristus. Bratia a sestry, vrúcne vzývajme Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, veď On je naša cesta, pravda a život. Ježišu, na Tebe spočinul Duch Pána, daj, aby Duch Svätý viedol Tvoju cirkev k obnove a svetosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, koreň Jesseho, Ty si pre národy znamením, daj, aby ťa všetci hľadajúci našli. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Ty nechceš, aby zahynul, čo i jediný z Tvojich maličkých, chrán deti pred pohoršením. Prosíme ťa. Ježišu, Ty si zaplesal v Duchu Svetom. Daj, aby sme sa aj my vedeli tešiť z duchovných hodnot. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, obdaruj zdravím a požehnaním našu malú Elišku, a za zdravie poprosíme a Božie požehnanie a pomoc pre celú rodinu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a príď k nám s hojnou milosťou, aby sme skrze Teba mohli prísť k Otcovi, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Sveto, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelebený Boh na veky. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Sveto, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno, obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh na veky. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej Svätej Cirkvi. Dožič nám, Bože, prináša Ti s oddaným srdcom túto obetu, ktorá sprítomňuje eucharistické tajomstvo.
a daj, aby v nás uskutočňovala dielo spásy skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo pri svojom prvom príchode sa uponížil, vzal na seba telo, splnil pradávne prisľúbenia a otvoril nám cestu do večnej spásy, aby sme pri jeho slávnom a velebnom druhom príchode dostali prisľúbený dar spásy, ktorý teraz tak bedlivo a túžobne očakávame. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Hosanna na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Williamom a jeho pomocným biskupom Petrom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovoľ im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svätým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu
po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného syna za spasiteľa, preto sa osmeľujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusti nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Náš Pán príde s mocou a otvorí oči svojich služobníkov.
Zjednoťme sa s tými, ktorí sú napojení cez počítač cez duchovné sväté príjmanie. Môj Ježišu, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po tebe. Ale keďže ťa teraz sviatosne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Obímam ťa a spájam sa celkom s tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od teba odlúčil. Amen. Pán s vami, modlíme sa. Prosíme ťa, milostivý Bože, daj nám týmto nebeským pokrmom silu premáhať naše zlé sklony a tak sa pripraviť na blížiace sa sviatky skrze Krista, nášho Pána. Nech vás na príhovor nebeskej Matky žehná a od všetkého zla ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.